Ide o to, že takto to moc horeť nebude, že? No, dym ide do hora. Tak to potom musím nechať nejakým spôsobom naklonené. To by nemalo tak horeť, nie? Ale ide. Skúpni. Už nejde. A ide. To je nádhera, úplne tečie. No ináč sa blízka tých. To je pekné. Ešte ho nevidno ani na spodku, ty kokos. A koľko dlho už ide. Už ho vidno. Trošku. A nie, to je možno... No tak dá. Bez dlho tečie. Úplne dým ako tečie. Skús ho podvihnúť hore, či bude tiec rýchlejšie. Nie, to by som mohol... Si môžem skúsiť. To permanentne držať. A nitka tam je stále, že? Jedna. Vždy. Tam nitka normálne sa pojeme z toho. Takto, aby to troška akože horelo. Alebo keď je to úplne... Tak by to možno prestalo horieť. Kde je ten dym v piči? Tam je šnúrka. Tenká nitka. Ale tu vidím, ale prečo sa tam neudržiava? Nerob! On sa hýbe. Ozaj, ako by na to pôsobil elektromagnetická. Čo vlastne statická. Toto je statická. A teraz nie som zelektrizovaný, by som potreboval si vyzlieť sveter. By som chcel tú lampu, čo tak iskrí, aj keď sa chytajú cez sklo prostavu. Nie, to musíš dať toto. Ja, aká húbka úplne. Spadne nám dom papierový. Ja by som radšej vypol počítač. Hej? Už keď mi vyhodí elektriku. Keď jebať na tak chce nový. Fúkať sa neoplatí. To pipnutie sa mi nepáčilo. Ani mne nebolo, to bola trúbka od auta potom. Alebo tvoja, alebo môj počítač. Veď práve. Toto bolo pekné, si videl? Aha, jak... To je nádhera, úplne. Ten dým sa dole stráca. Alebo on sa zhusťuje. On sa zhusťuje dnuka, a len sa ochladzuje, tak je priesvitný. A vytvára tam nejaké zvláštne pohyby, lebo je to naklonené. Si by sa to malo robiť v tej kocke, vieš, čo sa z toho to dá spraviť. Ideme vyskúšať tú kocku, hej? Počkaj, toto necháme dokončiť. Ja zatiaľ kocku spravím. Dievčatá nebudú radi. Dobre, ale možno, že keď si predstavíš také dve rovnaké prostredia, len s rôznou hustotou, ako keby sa olej vlieval do vody.
Vieš, že okolo je voda, že tam ten vzduch už je plný toho dymu, takže tiež dosť hustý, ale niečo ešte hustejšie, lebo je to koncentrovanejšie a horúce sa leje dole. No počkaj, ale keď zmiešaš olej s vodou, tak voda je dole, to je tu zaujímavé. Ale to je len akože príklad na predstavne si dvoch rôzne hustých vecí, keď leješ jednu do druhej. Čo sú to sprostý? Vieš, alebo ako keď mlieko leješ do čaju. Ja to musím vytiahnuť a potom triafať. Vieš, tak si môžeš predstaviť ten chladný dym a ten horúci dym. I keď neviem, prečo sa horúci ide dole, lebo je ťažký. A okolitý nie je až taký ťažký. Možno, že to pomaly stúpa z hora. A že teplý by mali z hore. Hej, ale on je ťažký. On je koncentrovaný. On už nie je taký teplý. Je možno, že rovnako teplý ako okolitý vzduch. A v každom prípade je hustejší. No. Není to elektrika iba náhodou. Tu na tejto diere našej. Ale vidno rozdiel normálne. Od dna. Ja tam vidím takú už maličkú vrstvu takú. Mario. To by veľmi dlho sa robilo. No? Nemôže to byť elektrika iba tu na tejto komore našej. Dúfam. Som vypol to tvoje kúrenie ozaj, lebo včera začalo jebať, ty vole, ja som tu naležal pri tomto radiátore. Som si iba tak položil ruku, že čo mi je tak dusno, ty položím si ruku, som sa skoro spálil. Vrajím, boha. Ale ja som nastavil 20 stupňov. Hej, veď ale nejaké to je dojebané, sa mi tak vidí. Ja som nemohol spať, vlastne kvôli teplu som teraz na to prišiel, si vetrám. Tam nedá dýchať. Ten dym je po piči. On tam normálne takto stabilne je. Prečo vždy, keď som normálny, tak sa mi to dokáže nasadiť tam a teraz, keď som takýto... Kamil, sleduj to, za chvíľučku to odpadne. Už sa mení rozdiel hmotnosti. Spraví iba tyk a vypne to, no. Keď vypneš televízor. A už sa prevážuje zase doľava troška. Aj to. A už sa deformuje. Aha. Druhá vlna. To bolo pekné. Rybík! Ešte aj môj hlas to ovplyvňuje. A už to padá. To je úžasné. Ja sa pojedem. No už si tu vlastne môžem zapáliť, keď som takto nadýmil. Nie. Čo nie? Ono sa to začína miešať, z dna to stúpa hore. Kamil. Z dna stúpa hore taká vlna, taká. Lebo už tam je diera. Hej, už tam bol veľký pohyb vzduchu. Takže ono akoby, to čo sa spájalo, sa hneď položilo ako na zem. Sa to ukladalo do tenkej vrstvy. To bolo v piči toto. Skončilo to. Toto je to polské, iba nie je to podľa mňa na sebe.